Čau, čau. Čaute. Čaute, toto mi bol môj nový vlog. A v tomto vlogu by som mal také oznámenie, že budem mať nové meno. A moje meno bude Rud.Games. A toto... A ešte jedno oznámenie. Rozhodol som sa, že kvôli tomu, lebo si dám nové meno, budem mať aj nový skin. Takže pozrite si ďalšie video, to bude akože ako postavím svoj skin. A toto by bolo všetko na tento vlog. Čau, čau!